Vitajte v jednom z najkrajších kútov Stredomoria v Belek, kde sa príroda stretáva s luxusom v dokonalej harmónii. Práve tu sa nachádza Titanic Deluxe Golf Belek, 5-hviezdičkový hotel, ktorý na ploche 170 000 m2 ponúka svoje služby v duchu konceptu Deluxe All Inclusive. Hotel sa nachádza priamo na brehu malebnej rieky Bežgöz, známej svojimi modrými mušľami. Obklopený borovicovými lesmi harmonicky splýva s okolitou prírodou a predstavuje ideálnu voľbu pre tých, ktorí túžia po výnimočnej, prírode blízkej dovolenke bez kompromisov v pohodlí a kvalite. V areáli Titanic Deluxe Golf Belek žije 109 druhov vtákov, vrátane symbolu regiónu plamienky driemavej, ktorú možno pozorovať počas celého roka. Bohatá stredomorská flóra očarí každého návštevníka. Nachádza sa tu 2000 druhov stromov, množstvo ovocných rastlín a 5500 pôvodných rastlinných druhov, vrátane vzácneho morského narcisu. Vďaka ekologickému prístupu získal hotel prestížne ocenenie Green Star od tureckého ministerstva cestovného ruchu. Hostia si môžu užívať aj veľkolepý akvapark s obrovskými tobogánmi, vodnými atrakciami a množstvom zážitkov pre milovníkov vodnej zábavy. K dispozícii je viacero typov bazénov. Tiché relaxačné bazény pre pokojný oddych, rodinné bazény pre spoločné chvíle, aj zážitkové bazény plné zábavy. Gastronomická ponuka hotela je na najvyššej úrovni. V rôznych častiach hotela sa nachádzajú vynikajúce reštaurácie s medzinárodnou a tematickou kuchyňou. Nezabudlo sa ani na najmenších. Pripravené sú detské menu a samostatná detská reštaurácia. V areáli nájdete množstvo obchodov, ako aj autentický írsky pub, kde si môžete vychutnať športové prenosy. Herná zóna a detský raj ponúkajú nekonečné možnosti zábavy pre všetky vekové kategórie. Izby sú priestranné, elegantné a komfortné, ideálne na dokonalý oddych. Súčasťou hotela je aj wellness a beauty centrum s vnútorným bazénom, kozmetickými procedúrami, saunou a ďalšími rozmaznávajúcimi službami. Na hotelovú pláž sa dostanete jedinečným spôsobom, loďou alebo štýlovým vláčikom. Piesočnato-kamienková pláž ponúka pohodlné lehátka, mólo so súkromnými pavilónmi a elegantné zóny na oddych priamo pri mori. Na pláži sa nachádzajú aj reštaurácie a športové aktivity pre tých, ktorí vyhľadávajú aktívny relax. Titanic Deluxe Golf Belek nie je len luxusný hotel, je to zážitok na celý život, kde krása prírody a 5-hviezdičkový komfort kráčajú ruka v ruke. Všetko je pripravené na to, aby bol váš oddych skutočne nezabudnuteľný.